Už ste niekedy začali svoj deň s pocitom, že vám niečo chýba. Ako by bolo, keby ste sa každé ráno prebúdzali s obnoveným cieľom a vnútorným pokojom? Už ste niekedy mali pocit, že každý deň je opakovaním toho predchádzajúceho, plného stresu a bez priestoru na dýchanie? A čo keby som vám povedal, že venovanie času Bohu každé ráno môže nielen upokojiť vaše srdce, ale aj vás vybaviť silou a múdrosťou na zvládnutie akýchkoľvek víziev, ktoré pred vami stoja? V tomto videu ukážeme skutočné príbehy ľudí, ktorí zmenili svoje životy prostredníctvom tohto jednoduchého zvyku a úžasné výhody, ktoré zažili. Zostaňte s nami, pretože v nasledujúcich minútach objavíte praktické kroky, ako transformovať svoje rána a možno aj celý svoj život. Ste pripravení vidieť, ako tieto zmeny môžu byť skutočné aj pre vás? Predtým, než budeme pokračovať, chcem vás informovať, že neskôr sa budeme modliť za pokoj a porozumenie potrebné na zvládnutie našich víziev. Začínať každý deň s Bohom je zásadné pre pestovanie bohatého a významného duchovného života. Táto prax nielen osvetľuje našu cestu, ale aj nám ponúka útechu a naplňa naše životy pocitom zmyslu. Keď začíname ráno modlitbou alebo tichou reflexiou, otvárame svoje srdcia, aby sme prijali božské vedenie a silu potrebnú na zvládnutie víziev dňa. Pri zamyslení sa nad dôležitosťou začiatku dňa s Bohom si spomente na Žalm 143 verš 8: Daj mi ráno počuť tvoju láskavosť, lebo v teba dôverujem. Daj mi vedieť cestu, po ktorej mám kráčať, lebo k tebe dvíham svoju dušu. Tento verš nie je len modlitbou, ale každodenným záväzkom hľadať Božie vedenie a dôverovať jeho plánu pre naše životy. Táto každodenná prax hľadania Boha hneď ráno vytvára pevný základ pre zvyšok dňa. Je to posvätný okamih, ktorý nám pomáha zosúladiť naše životy s božskou vôľou, prinášajúc pokoj, duchovné zameranie a obnovenú perspektívu. Keď Boha staviame na prvé miesto každé ráno, demonstrujeme svoju dôveru v Neho a vytvárame priestor pre jeho transformačnú prítomnosť v našich životoch. Všimli ste si, ako je ľahké cítiť sa stratený a odradený hneď ráno? Niekedy sa zobudíme s pocitom prázdnoty a starostí. Keď začnete deň s Bohom, nájdete cieľ a útechu, ktorú svet nemôže ponúknuť. Skúste sa ráno jednoducho pomodliť, poďakovať za život a požiadať o vedenie. Pocíte, ako to môže zmeniť váš deň. A vy, ako začínate svoj deň? Povedzte mi v komentároch, čo robíte a či sa ráno modlíte. Každé ráno je novou príležitosťou priblížiť sa k Bohu, začínajúc cestu objavovania a porozumenia. Keď privítame nový deň s vďačnosťou a otvoreným srdcom, pripravujeme sa na prijatie požehnaní a múdrosti, ktoré nám Boh ponúka. Tento prístup nám pomáha čeliť dňu s obnovenou mysľou a duchom, pripraveným nasledovať cestu, ktorú pre nás Boh naplánoval. Modlitba je mocný nástroj, ktorý nás priamo spája s Bohom. Keď sa modlíme v mene Ježiša, väzetívame božskú autoritu a moc v našich životoch. Táto prax nielen posilňuje náš vzťah s Bohom, ale aj nám dáva odvahu a dôveru čeliť každodenným výzvam s istotou, že je s nami. V Evanjeliu podľa Jána, kapitola 14, verš 13 nám Ježiš uisťuje: A všetko, o čo budete prosiť v mojom mene, to urobím, aby bol Otec oslávený v Synovi. Tento verš nás povzbudzuje modliť sa s vierou a dôverou, vedomí si toho, že naše modlitby sú vypočuté a splnené, keď sú vyslovené v mene Ježiša. Je to silná pripomienka, že máme nebeského prostredníka, ktorý je vždy pripravený nám pomôcť. Modlitba v mene Ježiša nie je len jednoduchou tradíciou, je to akt viery, ktorý uznáva Kristovu obeť a vzkriesenie. Keď sa modlíme týmto spôsobom, znovu potvrdzujeme svoju vieru v Ježišovo vykupiteľské dielo a pozývame jeho mocnú prítomnosť, aby zasiahla do našich životov. Táto denná prax nás duchovne posilňuje a pripravuje na zvládnutie akýchkoľvek ťažkostí s dôverou, že Boh je po našom boku. Sú chvíle, keď sa cítite zmetení a neviete, ktorou cestou sa vydať. Už ste sa niekedy modlili bez skutočného pocitu spojenia? Modliť sa v mene Ježiša nie je len formalitou, je to mocný akt, ktorý otvára dvere a prináša uzdravenie. Keď voláte po mene Ježiša, pocítite jeho skutočnú a transformačnú prítomnosť. Skúste to a uvidíte, ako vaša viera môže rásť. A vy, keď sa modlíte, voláte v mene Ježiša. Povedzte nám to v komentároch. Písma sú nevyčerpateľným zdrojom múdrosti a vedenia pre naše životy. Žalm 143, verš 3 až 8 je dokonalým príkladom toho, ako nás Božie slovo môže viesť a utešovať v časoch núdze. Tento žalm je úprimnou modlitbou o pomoc a vedenie, volaním k Pánovi, aby nám ukázal cestu, ktorou máme kráčať.
Daj mi ráno počuť tvoju láskavosť, lebo v teba dôverujem. Daj mi vedieť cestu, po ktorej mám kráčať, lebo k tebe dvíham svoju dušu. Tieto slová sú silnou pripomienkou toho, že keď hľadáme Božie vedenie, odpovedá nám s láskou a súcitom. Je to pozvanie začať každý deň žiadať o božskú múdrosť, dôverujúc, že nás povedie správnou cestou. Meditáciou nad týmto žalmom sme povzbudení hľadať Božiu prítomnosť každý deň. Tento zvyk nám pomáha rozvíjať intímnejší vzťah s Pánom, poskytujúc nám pokoj a bezpečie vedomia, že je vždy po našom boku. Vedenie písem nám dáva jasnosť a silu potrebnú na zvládnutie denných výziev, vedomí si toho, že kráčame po ceste, ktorú pre nás Boh naplánoval. Sú dni, keď sa zdá, že tiene dominujú a nádej je vzdialená. Meditácia nad písmom môže priniesť nevyjadriteľný pokoj do vášho srdca, ukazujúc vám, že nikdy nie ste sami. Povedzte mi, ktorý je váš obľúbený verš, ktorý prináša útechu v ťažkých časoch. Napíšte to do komentárov, rozširujme spolu Božie slovo a pomôžme ostatným, ktorí potrebujú tento útechu. V Pláči kapitola 3, verše 22 až 23 sme pripomenutí: Hospodinové milosrdenstvá sú dôvodom, že nie sme strávení, lebo jeho milosrdenstvá sa nekončia, obnovujú sa každé ráno. Veľká je tvoja vernosť, tento verš nás povzbudzuje, aby sme si každé ráno uvedomovali a ďakovali za nové Božie milosrdenstvá, posilňujúc dôležitosť začať ráno s vďačnosťou a uctievaním. Keď každé ráno privítame s Bohom, vytvárame duchovný základ, ktorý nás podporuje počas celého dňa. Táto prax nám umožňuje čeliť výzvam s dôverou a silou, vedomí si toho, že Boh je s nami v každom kroku našej cesty. Je to akt viery, ktorý premieňa naše rána na posvätné chvíle spojenia s naším Stvoriteľom, naplňujúc nás pokojom a cieľom. Všimli ste si, ako sa problémy dňa zdajú byť menšie, keď ich ráno odovzdáte Bohu. Začnite svoj deň s vďačným srdcom, uznávajúc božskú prítomnosť v každom detaile svojho života. To robí veľký rozdiel. Ráno je ideálnym časom na vyjadrenie vďaky a uctievania Bohu. Začiatok dňa poďakovaním za jeho požehnania nám pomáha udržiavať vďačné srdce a pozitívny prístup. V prvom liste Tesaloničanom kapitola 5, verš 18 sme poučení: Vo všetkom ďakujte, lebo to je Božia vôľa pre vás v Kristovi Ježišovi. Tento verš nás povzbudzuje byť vďačný vo všetkých okolnostiach, uznávajúc Božiu dobrotu a vernosť. Vďačnosť pozdvihuje naše duše a pomáha nám cítiť sa bližšie k Bohu. Keď sa ráno prebudíme a poďakujeme Bohu za všetky požehnania v našich životoch, uznávame jeho ruku vo všetkých veciach. Tento akt uctievania nie je len o žiadosti o nové požehnania, ale aj o ocenení toho, čo už máme. Byť vďačnými nám pomáha uvedomiť si neustálu Božiu prítomnosť v našich životoch a pripravuje nás na prijatie ďalších jeho požehnaní. Pestovanie vďačného a uctievajúceho srdca hneď ráno nastavuje duchovný tón pre zvyšok dňa. Pomáha nám čeliť výzvam s pozitívnou perspektívou a srdcom plným viery. Ranné uctievanie je spôsob, ako obnoviť náš záväzok voči Bohu, uznávajúc jeho zvrchovanosť a nekonečnú lásku k nám. Všimli ste si, ako vďačnosť mení spôsob, akým vnímame svet. Začiatok dňa s vďačnosťou a uctievaním môže úplne zmeniť našu perspektívu. Keď ďakujeme Bohu za požehnania veľké i malé, naplňame svoje srdcia radosťou a pokojom. A vy, za čo ste dnes vďační? Podielte sa o to v komentároch a vytvorme reťaz vďačnosti. Hľadanie Božieho vedenia hneď ráno je nevyhnutné pre začatie dňa s jasnosťou a cieľom. Ráno je často časom pokoja predtým, ako začnú denné požiadavky. Toto je ideálny čas na hľadanie Božieho vedenia s menšími rozptýleniami. V Prísloviach kapitola 3, verše 5 a 6 sme povzbudení: Dôveruj Hospodinu celým svojím srdcom a nespoliehaj sa na svoj rozum. Na všetkých svojich cestách ho poznávaj a on bude riadiť tvoje cesty. Keď ráno venujeme čas modlitbe a hľadaniu Božej múdrosti, dávame naše životy do jeho rúk a uznávame našu závislosť od neho. Táto prax nám pomáha robiť múdrejšie rozhodnutia, ktoré sú v súlade s Božskou vôľou. Dôvera v Božie vedenie nám dáva istotu, že nasledujeme správnu cestu a že je s nami v každom kroku našej cesty. Božie vedenie nám nielen pomáha robiť lepšie rozhodnutia, ale aj nám dáva pokoj mysle. Vedomie, že Boh riadi naše kroky, nám umožňuje čeliť dňu s dôverou a pokojom. Táto ranná prax hľadania Boha nám pripomína, že nie sme sami a že môžeme dôverovať jeho múdrosti pri každom rozhodnutí, ktoré robíme. Sú chvíle, keď sa cítime stratení a bez smeru však. V takých chvíľach je hľadanie Božieho vedenia zásadné.
On nás vedie s láskou a múdrosťou, ukazujúc nám cestu, ktorou máme ísť. Začiatok dňa s Bohom nás pripravuje na zvládnutie víziev, ktoré môžu prísť. Izajáš, kapitola 41, verš 10 nám sľubuje: Neboj sa, lebo ja som s tebou, nezúfaj, lebo ja som tvoj Boh. Posilním ťa, áno, pomôžem ti, podporím ťa svojou spravodlivou pravicou. Tento sľub nám dáva odvahu a silu čeliť akejkoľvek nepriazni s vedomím, že Boh je po našom boku. Keď začíname svoj deň v Božej prítomnosti, nesieme so sebou jeho sľuby. To nám dáva pevný základ viery a dôvery, umožňujúc nám čeliť výzvam s pozitívnym prístupom a srdcom plným nádeje. Božia prítomnosť v našich životoch nás posilňuje a dáva nám schopnosť lepšie sa vyrovnať s ťažkosťami, s ktorými sa stretávame. Táto prax nám pomáha rozvíjať duchovnú odolnosť, ktorá nás podporuje v ťažkých časoch. Vieme, že bez ohľadu na výzvy, ktorým čelíme, Boh je s nami, vedie nás a posilňuje nás. Táto istota nám umožňuje čeliť dňu s odvahou a odhodlaním, dôverujúc, že Boh nám pomôže prekonať akékoľvek prekážky. Zvládanie víziev môže byť desivé, ale s Božou prítomnosťou nachádzame silu a odvahu. Keď pozývame Boha, aby bol s nami v každodenných bojoch, cítime pokoj, ktorý presahuje chápanie. Ako vám Božia prítomnosť pomáha zvládať vaše výzvy? Podeľte sa o svoj príbeh v komentároch, môže posilniť niekoho vieru. Ráno je ideálnym časom na počúvanie Božieho hlasu, keď je všetko tiché a pokojné. V Žalmoch kapitola 46 verš 10 sme poradení: Zastavte sa a vedzte, že ja som Boh. V týchto chvíľach pokoja a ticha môžeme jasnejšie a významnejšie počuť božské vedenie. Toto je vzácny čas na zastavenie, meditáciu nad písmom a počúvanie toho, čo nám Boh chce povedať. Akt počúvania Božieho hlasu ráno nie je len praxou modlitby, ale aj meditácie a reflexie. Je to čas otvoriť naše srdcia a mysle božskej múdrosti, umožňujúc Bohu nás viesť a inšpirovať. Tento čas ticha nám pomáha začať deň s obnovenou perspektívou a hlbším porozumením Božej vôle pre naše životy. Počúvanie Božieho hlasu nám poskytuje jasné vedenie a pocit pokoja, ktorý pretrváva počas celého dňa. Pripravuje nás na zvládnutie víziev spokojnou mysľou a posilneným duchom, vedomí si toho, že nasledujeme božské vedenie. Tento posvätný okamih nás hlbšie spája s naším Stvoriteľom a umožňuje nám žiť podľa jeho vôle. Už ste niekedy skúsili všetko zastaviť a počúvať Boží hlas v rannom pokoji. Tento moment ticha a spojenia môže odhaliť veľa z Božej vôle pre naše životy. V našich životoch sme neustále konfrontovaní s veľkými aj malými rozhodnutiami. Dôverovanie Bohu v našich každodenných rozhodnutiach nám dáva istotu, že nasledujeme správnu cestu. V Prísloviach kapitola 16 verš 3 sme poučení: Odovzdaj svoje diela Hospodinu a tvoje myšlienky sa ustália. Tento verš nás vyzýva, aby sme odovzdali svoje plány a rozhodnutia Bohu, dôverujúc, že nás povedie. Dôvera v Boha pri našich každodenných rozhodnutiach znamená uznanie, že nemáme všetky odpovede. Ide o pokorné prichádzanie pred Boha a priznávanie, že potrebujeme jeho múdrosť. Jakub kapitola 1 verš 5 nás povzbudzuje: Ak niekomu z vás chýba múdrosť, nech prosí Boha, ktorý dáva všetkým štedro a nevyčíta, a bude mu daná. Keď prosíme Boha o vedenie, on ho štedro poskytuje, pomáhajúc nám navigovať aj v najzložitejších situáciách. Robiť rozhodnutia môže byť zdrojom úzkosti, ale keď dôverujeme Bohu, nachádzame pokoj. Odovzdanie našich volieb jemu a hľadanie jeho vedenia nás môže priviesť na požehnané cesty. A vy dôverujete Bohu pri svojich každodenných rozhodnutiach? V liste Filipanom kapitola 4, verše 6 až 7 sme uistení: Nebuďte úzkostliví pre nič, ale vo všetkom modlitbou a prosbou s poďakovaním oznamujte svoje žiadosti Bohu. A Boží pokoj, ktorý prevyšuje všetok rozum, bude strážiť vaše srdcia a mysle v Kristovi Ježišovi. Keď dôverujeme Bohu so svojimi voľbami, môžeme zažiť tento úžasný pokoj, ktorý prichádza s vedomím, že on je na vrchole. Tento pokoj mysle nám umožňuje čeliť životným výzvam s pokojom a dôverou. Keď dôverujeme Bohu, vieme, že má pod kontrolou všetky situácie, veľké i malé. To nás oslobodzuje od bremena nadmernej starosti a dáva nám slobodu žiť s radosťou a nádejou, vedomí si toho, že sa o nás Boh stará. Dôvera v Boha nám tiež pomáha rozvíjať hlbšiu vieru. Keď vidíme Božiu vernosť v našich životoch, naša dôvera v Neho rastie a naša viera sa posilňuje. Tento pokoj mysle a dôvera sa stávajú mocným svedectvom pre ostatných, ukazujúc, ako môže viera v Boha transformovať naše životy a dať nám silu zvládnuť akúkoľvek výzvu.
Už ste niekedy pocítili ten pokoj, ktorý prichádza len z úplnej dôvery v Boha. Je to pocit úľavy a bezpečia, vedomí si toho, že On je na vrchole. Povedzte mi, či ste už zažili tento pokoj vo svojom živote. Niekedy, keď hľadáme Božie vedenie, nemusíme získať okamžitú odpoveď. V týchto chvíľach je dôležité trpezlivo čakať na božské vedenie, vedomí si toho, že Boh má pre naše životy dokonalý plán. Izajáš, kapitola 40, verš 31 nám pripomína, ale tí, ktorí čakajú na Hospodina, obnovia svoju silu. Vyletia s krídlami ako orly, budú bežať a neunavia sa, budú kráčať a neomplejú. Čakanie na Boha môže byť náročné, ale je to zásadná súčasť duchovného rastu. Počas týchto období čakania sa naša viera a trpezlivosť posilňujú. Učíme sa dôverovať Božiemu načasovaniu a veriť, že pracuje v náš prospech, aj keď nevidíme okamžité výsledky. Táto dôvera nám pomáha zostať pevnými a naďalej hľadať Božiu vôľu v našich životoch. Čakanie nás tiež pripravuje na budúce požehnania. Keď dôverujeme Božiemu plánu a trpezlivo čakáme na jeho vedenie, staviame sa do pozície, aby sme prijali všetko, čo pre nás pripravil. Táto trpezlivosť nám pomáha rozvíjať zrelšiu vieru a hlbšie pochopenie Božej vernosti, vedomí si toho, že vždy plní svoje sľuby v pravý čas. Čakanie na Božie vedenie môže byť náročné, najmä keď chceme rýchle odpovede. Ale trpezlivosť je cnosť, ktorá nás približuje k Bohu a učí nás dôverovať jeho dokonalému načasovaniu. Ako zvládate čakanie na božské vedenie? Napíšte do komentárov, či máte nejaké stratégie, ako čakať s vierou a trpezlivosťou. Poslušnosť Bohu je prejavom našej lásky a úcty k nemu. Keď poslúchame Božie prikázania, ukazujeme, že si vážime jeho autoritu a chceme mu páčiť. Ján, kapitola 14, verš 15 to jasne vyjadruje. Ak ma milujete, dodržujte moje prikázania. Naša poslušnosť je hmatateľným prejavom našej lásky k Bohu a spôsobom, ako žiť podľa jeho vôle. Život v poslušnosti Bohu prináša požehnania. Boh si ctí tých, ktorí nasledujú jeho cesty a dôverujú mu. Deuteronómium kapitola 28, verš 1 nás uisťuje: ak budeš dôsledne poslúchať Hospodinov hlas svojho Boha, aby si starostlivo plnil všetky jeho prikázania, ktoré ti dnes prikazujem, Hospodin, tvoj Boh, ťa postaví vysoko nad všetky národy zeme. Poslušnosť otvára dvere Božiemu priazni a požehnaniam v našich životoch. Pre tých z nás, ktorí chcú, aby Boh otvoril dvere v našich životoch, je skvelým miestom, kde začať byť poslušný. Viera a poslušnosť nás tiež vybavujú, aby sme boli účinnými svedkami Krista. Žijúc našu vieru sa stávame svetlom vo svete, ukazujúc ostatným Božiu lásku a pravdu. Matúš kapitola 5, verš 16 nás povzbudzuje: nech vaše svetlo svieti pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je na nebesiach. Naše životy viery a poslušnosti môžu inšpirovať ostatných, aby hľadali Boha. Všimli ste si, ako poslušnosť Bohu prináša úžasné požehnania? Život podľa jeho vôle nás stavia na cestu skutočného šťastia a naplnenia. Ako praktizujete poslušnosť vo svojom každodennom živote? Povedzte mi v komentároch, vedeli ste, že vaša skúsenosť môže inšpirovať ostatných, aby nasledovali Ježišove kroky? Božie slovo je nevyčerpateľným zdrojom sily, útechy a vedenia pre naše životy. Hebrejom kapitola 4, verš 12 nám hovorí, že Božie slovo je živé, účinné a ostrejšie ako akýkoľvek dvojsečný meč, prenikajúce až k rozdeleniu duše a ducha, kĺbov a špiku a rozlišujúce myšlienky a úmysly srdca. Tento verš zdôrazňuje dynamickú a transformačnú moc písem. Keď sa cítime preťažení alebo unavení, Biblia ponúka povzbudenie a silu. Izajáš, kapitola 40, verš 29, nám hovorí: dáva silu slabým a tým, ktorí nemajú moc, zvyšuje silu. Písma sú plné sľubov a príbehov, ktoré nám pripomínajú Božiu vernosť a silu v ťažkých časoch, ako je neochvejná viera Daniela v jame levov a vytrvalá odvaha Dávida čeliaceho Goliášovi. Biblia je tiež zdrojom útechy v časoch smútku. Žalm 34, verš 18 nás uisťuje: Hospodin je blízko tým, ktorí majú zlomené srdce, a zachraňuje tých, ktorí majú eskáľúčeného ducha. V písmach nachádzame empatiu a pochopenie Boha, ktorý pozná našu bolesť a je s nami cez ňu. Božie slovo nás vedie a utešuje, ponúkajúc praktickú múdrosť pre výzvy, ktorým čelíme. V chvíľach slabosti a smútku je Božie slovo naším zdrojom sily a útechy. Meditácia nad písmom nás obnovuje a dáva nám odvahu pokračovať. Ktorý verš vám dáva silu a útechu? Písma majú neuveriteľnú moc transformovať životy.
Keď čítame a meditujeme nad Božím slovom, sme obnovení a premenení zvnútra. Ako vás písma premenili? Napíšte to do komentárov, vaše skúsenosti môžu povzbudiť ostatných, aby sa ponorili do Božieho slova. Teraz pre všetkých, ktorí ma počúvajú, poďme sa spolu pomodliť k Pánovi. Pozývam každého, aby sa ku mne pridal v tejto modlitbe, aby sme mohli prijať požehnania, ktoré prináša. Môžete sa k tejto modlitbe vrátiť denne, aby ste posilnili svoju vieru a potvrdili svoj záväzok. Pomodlime sa. Drahý Bože, náš nebeský Otec. Chválime a vyvyšujeme Tvoje sveté meno, Pane. Ty si stvoriteľ neba a zeme, alfa a omega, začiatok a koniec. Chválime ťa za Tvoje nekonečné milosrdenstvo, za Tvoju dobrotu a za Tvoju nemeniteľnú lásku. Ty si naša sila a naše útočisko, naša skala a naša pevnosť. Sme vďační za Tvoju neustálu prítomnosť v našich životoch a za Tvoju milosť, ktorá nás každodenne posilňuje. Milovaný Otec, ďakujeme Ti za všetky požehnania, ktoré nám dávaš. Ďakujeme za dar života, za zdravie, za rodinu a za priateľov. Ďakujeme za každé nové ráno, ktoré nám dáva príležitosť začať znova a kráčať po Tvojom boku. Sme vďační za Tvoju prozreteľnosť a za Tvoju ochranu, za to, že nás vedieš a strážiš v každom okamihu. Ďakujeme, že počuješ naše modlitby a že si vždy prítomný, aj keď to nevidíme. Pane, uznávame, že sme nedokonalí a hriešni. Vyznávame svoje chyby a svoje slabosti, svoje zlyhania a prestúpenia. Pokorne ťa prosíme o odpustenie, Oče. Očisti naše srdcia a mysle a pomôž nám verne nasledovať Tvoje cesty. Nauč nás odpúšťať druhým, ako si prajeme byť odpustené. Nech môžeme vo všetkých našich činoch odrážať Tvoju lásku a Tvoju milosť. Prosíme ťa, Bože, o Tvoju božskú ochranu nad nami, našimi rodinami, priateľmi a všetkými ľuďmi po celom svete. Nech Tvoje ochranné ruky sú nad nami, chrániace nás pred každým zlom a nebezpečenstvom. Prosíme ťa o Tvoju prozreteľnosť v našich životoch, aby nám nikdy nechýbal náš každodenný chlieb a aby sme mohli zdieľať s tými, ktorí sú v núdzi. Daruj nám zdravie, Pane, aby sme Ti mohli slúžiť s energiou a radosťou. Prinášaj pokoj do našich srdc a domovov a nech sa tento pokoj šíri po celom svete, dosahujúc všetky národy a ľudí. Pane, prosíme ťa za uzdravenie všetkých chorých. Natiahni svoju mocnú ruku nad tých, ktorí trpia, zmierni ich bolesti a obnov ich zdravie. Nech Tvoja upokojujúca prítomnosť je s tými, ktorí sú v núdzi, osamelí, utrápení a zúfalí. Pomôž nám byť nástrojmi Tvojej lásky a súcitu, slúžiac tým, ktorí sú okolo nás veľkorysosťou a dobrotou. Modlíme sa, Oče, za našich bratov a sestry v Kristovi, za našu vieru, spoločenstvo a za všetkých ľudí po celom svete. Nech Tvoj Svätý Duch vedie našich lídrov, dáva im múdrosť a rozlišovanie. Modlíme sa za jednotu a pokoj medzi všetkými národmi, aby sme mohli žiť v harmónii, rešpektujúc a milujúc jeden druhého, ako nás Ty miluješ. Vyháňame všetko zlo v mene Ježiša. Vyhlasujeme, že žiadny nepriateľov plán proti nám neúspeje. Nech je všetka zmätok, starosť, strach a pochybnosť odstránené. Prosíme ťa o ochranu pred všetkými silami temnoty a nech Tvoja svetlo intenzívne žiari v našich životoch, rozptyľujúc každú tmu. Chráň nás, Pane, a ochraňuj nás pred každým fyzickým, emocionálnym a duchovným nebezpečenstvom. Milovaný Oče, vkladáme svoje životy do Tvojich rúk. Dôverujeme Tvojmu dokonalému plánu pre nás. Nech Tvoja vôľa je vykonaná v našich životoch a nech vždy kráčame podľa Tvojich prikázaní. Prosíme ťa, aby si nás viedol pri všetkých našich rozhodnutiach, osvetľujúc našu cestu svojou múdrosťou. Nech môžeme žiť podľa Tvojich prikázaní, odrážajúc Tvoju lásku a Tvoju milosť vo všetkom, čo robíme. Napokon sa modlíme za všetkých, ktorí ťa ešte nepoznajú. Nech Tvoje slová a Tvoja láska dosiahnu každé srdce, prinášajúc spásu a nádej. Použi nás, Pane, ako svoje nástroje na šírenie evanjelia a plnenie Tvojej vôle tu na zemi. Ďakujeme Ti, Bože, že počuješ naše modlitby. Veríme, že pracuješ v našich životoch a v našich okolnostiach, aj keď to nevidíme. Nech Tvoj pokoj, ktorý presahuje všetko chápanie, stráži naše srdcia a mysle v Kristovi Ježišovi. V mene svätého Pána Ježiša sa k Tebe modlíme, veľký Bože. Amen. Napíšte svoje amen v komentároch a zdieľajte toto požehnanie s niekým, koho milujete. Napíšte aj svoje meno, aby sme sa mohli modliť za vaše potreby a predstaviť vaše žiadosti Bohu. Spoločne sa budeme modliť za vaše víťazstvá a požehnania, posilňujúc našu vieru. Nech milosť a pokoj nášho Pána Ježiša Krista sú s vami všetkými.
Jemu nech je všetka sláva, česť, moc a chvála navždy a navždy. Amen.